Wiele zapisów, które zaproponowaliśmy, Grupa Wyszehradzka, a Polska również nigdy nie zgodzi się na szantaż i nie zgodzi się na dyktowanie takich warunków. My mówimy jasno, że polityka migracyjna, która do tej pory została przyjęta w Unii Europejskiej, nie sprawdziła się. V oblasti migrácie aj za vládu Slovenskej republiky konštatujem, že principiálne nesúhlasíme s tým, aby sa téma postoja niektorých členských štátov Európskej únie k migrácii spájala s tým, aké požitky alebo aké možnosti tieto krajiny budú mať v budúcnosti v kohóznej politike. Toto je vydieranie, ktoré za vládu Slovenskej republiky principiálne odmietam. A pripomínam všetkým v Európskej únii, že väčšinové rozhodnutie o povinných kvótach, ktoré bolo prijaté na Rade ministrov vnútra, vyoralo hlbokú hrádzu alebo brázdu medzi členskými štátmi a verím, že sme dostatočne ponaučení, aby sa nič podobné už nestalo, aby sa podobné citlivé rozhodnutia prijímali konsenzom.